Futbal má v našom meste dlhoročnú tradíciu. Dôležitou stránkou života schopnosti klubu je, aby mal rozsiahlu a kvalitnú detskú základňu. Jednou z činností mestského futbalového klubu je i denný letný kemp pre deti. Po prvom úspešnom ročníku sme sa rozhodli zorganizovať aj druhý, čo mu nasvedčuje tá bohatá účasť. Máme tu 33 detí. A snažíme sa ten vyplniť takú prestávku tých prípravie, keďže sa skončila aktuálna sezóna pred týždňom a ďalšiu prípravu začneme až o týždeň. Tak sme sa hlavne teda na želanie aj tých detí rozhodli spraviť aj tento druhý ročník. Venujeme sa tu hlavne individuálnym herným činnostiam pri tých deťoch, to, čo je pre nich najdôležitejšie, v súlade s tou našou filozofiou klubu naučiť tie deti správne, hlavne tie technické veci, ako je vedenie lopty, obchádzanie supera, robiť to správne, zastrieľať si a proste sa tu zabaviť. Polovicu tých tréningov tvorí nejaká voľná hra. Kemp trvá 5 dní a mladí futbalisti trénujú dvojfázovo. Každá tréningová jednotka má 90 minút. Medzi tým samozrejme majú nejaké voľno, 10. all around. Snažíme sa to spestriť, to čakanie nejakými menej intenzívnymi súťažami. Trafajú Brvno, súťažia vo futgolfe, v kopaní 11, z čoho následne na konci kempu vyhodnotíme teda najlepších talentov tohto celého týždňa. Najprv je rozcvička, potom robíme nejaké tréningy na kopanie, preberanie lopty, potom si zahráme futbal, máme pauzu, 10, obed a potom máme o druhej ďalší tréning. A ešte po 10 máme súťaže nejaké. Napríklad včera sme mali futbol a v pondelok sme mali penalty. Z každej skupiny sa vyhlasuje jeden najlepší hráč. Z tých súťaží dostávame body a kto má najviac bodov z tej skupiny, tak vyhráva. Kemp je určený pre deti od 6 do 13 rokov. Prevažne, myslím, nejakých 70-80% sú to naši vlastní hráči, ktorí hrávajú v kategóriách U8, U9, U10, U11 a už aj U13, ale je tu aj pár externých chlapcov z okolitých dedín. Máme deti rozdelených podľa veku do troch kategórií. Samozrejme, nemá zmysel, aby trénovali 13-ročné deti so 6-ročnými. Mohlo by dosť nejakému zraneniu. Tréningy najmladších vedie pán Milan Král. Tú strednú kategóriu som si zobral na starosť ja. A najstarších má Ondrej Kubik. Dozerá na to aj náš šéftréner mládeže, Miloš Šagat. Niektorí z chlapcov sa zúčastnili i iných kempov. Podľa mňa tu je lepšie, lebo hentam boli trošku trenéri prísnejší, hlavne Kristian. A ešte v noci nás strašili, takže asi tu. Síce prenocovanie na Spartaku v tomto ročníku ešte nie je, no do budúcna sa nad ním rozmýšľa. Čo na noc v kempe hovoria deti? Hej, brali. Program sme trochu zmenili na zajtra, keďže má byť 37 stupňov, tak sa snažíme tie deti niekde zobrať do lesa na nejakú turistiku. Pôjdeme sa pozrieť na Uhrovský hrad, aby boli viac menej v tieni po obede. Chodíme sa tam do káde schladzovať alebo do ostriekovačov, ktoré striekajú trávnik. Veľmi obľúbená súťaž pre tieto deti, ale hlavne pri prípravkách je tzv. Liga majstrov, kde vytvoríme tri rôzne ihriska. Jedno ihrisko nazveme Horská liga, druhé nazveme Slovenská liga a to tretie nazveme Liga majstrov. Tie najlepšie týmy postupujú vždy z tej Horskej ligy cez Slovensko až do Ligy majstrov a tí, čo prehrávajú, postupne idú do tej nižšej súťaže. Chalani sa pri tom vždy výborne zabavia. Chlapcov prišla pozdraviť primátorka mesta Rudolfa Novotná. Zaujímala sa i o to, ako sa deťom v kempe páči. Máte dobrých trénerov? Čo dodať? Deťom ponúkla na výber i občerstvenie. Čo myslíte, čo si vybrali? Chlapci vedia byť i malí čertíci a ani to netaja. Napríklad vyliezame oknom alebo robíme samé blbosti. Zoberieme si fidloptu do šatne a hádžeme si ju. Nebojte, okna na Spartaku sú nízke. Ale najlepšie je, že trenér o tom nevie, takže dúfam, že nepočuje. Ako sme z detí a ich výpovedí vycítili, v kempe panuje dobrá nálada, ako na trávniku i mimo neho. Futbal i aktivity pomimo malých futbalistov bavia.